Chcem som touto cestou pozvať všetkých fanúšikov futbalu na 8. finále Slovenského pohára 12.11.2014 o 13.30 na štadióne SPMF Karožňava, v ktorom privítame Dac Dunajská Streda, ktorá nastúpi v kompletnej zostave. Tešíme sa na zápas, verím, že diváci vytvoria dobrú atmosféru pre všetkých našich hráčov. Ako kapitán mužstva by som chcel touto cestou srdečne pozvať všetkých fanúšikov na tento futbalový sviatok, ktorý myslím, že v Rožňave už 30 rokov nebol, takže všetci na futbal. Ja to už len asi zhodnotím, ako to povedal pán Polak aj spoluhráči, že by sme boli radi, keby prišli naši fanúšikov na spolupráci na tento zápas. Je to aj pre nás vlastne sviatok, budeme sa snažiť podať dobrý výkon, potešiť našich fanúšikov a snažiť sa uhrať priateľný výsledok, uvidíme, ako to dopadne. Takže pozývam všetkých. Chcel by som pozvať všetkých fanúšikov a milovníkov futbalu na tento veľkolepý zápas, lebo takýto zápas sa možno už ani neodohrá, ani nikdy nehral v Rožňave, tak pozývam všetkých. Dúfam, že diváci vidia kvalitný futbal z obidvoch strán. Okrem kvalitného futbalu je pripravená veľmi dobrá tombola všetkých účastníkov tohto zápasu. Čo sa týka Dac Dunajská Streda, z Dac Dunajská Streda príde kompletné vedenie klubu na čele s prezidentom klubu a so štatutármi klubu.